Best for Soil, choroby prenášané pôdou, praktické informácie. Ahoj, som Miguel a som patolog rastlín, čo znamená, že študujem choroby rastlín. V tomto videu Best for Soil nájdete vysvetlenie toho, čo sú choroby prenášané pôdou, ako ich rozoznať a prečo sú dôležité. Choroby prenášané pôdou sú spôsobované organizmami žijúcimi v pôde, ktoré infikujú korenie, podzemky alebo krčky rastlín. V pôdu obývajú rôzne veľmi malé živé organizmy. Väčšina z nich sa podieľa na degradácii organických látok, ktoré prispievajú k premene organických zvyškov na minerálne živiny a organické látky, ktoré sú nevyhnutné na výživu rastlín a zachovanie zdravia pôdy. Aj keď sú prakticky všetky tieto organizmy prospešné pre rastliny, Malý počet z nich môže narušiť normálne funkcie rastlín a tým spôsobiť choroby rastlín. Mikroorganizmy, ktoré spôsobujú tieto choroby, sa nazývajú rastlinné patogény pochádzajúce z pôdy a choroby sa klasifikujú ako choroby prenášané pôdou, pretože organizmy spôsobujúce choroby trávia celý svoj životný cyklus alebo jeho časť v pôde. S chorobami prenášanými pôdou sa zvyčajne spája niekoľko všeobecných symptómov. Mnoho symptómov sa vyskytuje najskôr na koreňoch alebo bazálnej časti stonky, pretože ide o rastlinné orgány priamo v kontakte s pôdou. Nematódy spôsobujú lézie alebo deformácie koreňov, huby spôsobujú nekrózy, hnilobu tkaní alebo rakovinu. Niektoré patogény majú priamy vplyv na kvalitu zberovej časti rastlín, napríklad v mrkve. iných príkladoch huby kolonizujú systém rastlín po preniknutí cez korene, čo vedie k zníženej absorcii vody a minerálov. V dôsledku toho sa príznaky žltnutia alebo vednutia objavia neskôr. Horúce a suché podmienky urýchľujú vývoj symptómov choroby. Príznaky môžu byť zamienené s nedostatkom závlah. Správna diagnóza je preto nevyhnutná na to, aby sme vedeli, či sa jedná o symptómy chorôb spôsobených patogénom. Diagnóza umožní účinné riadenie systému v budúcnosti. Jedným z problémov pri rozpoznávaní chorôb prenašaných pôdov je to, že v skorom štádiu vývoja choroby nadzemné časti rastliny, ako sú listy alebo stonky, nevykazujú žiadne príznaky. Je tiež možné, že v nadzemnej časti rastliny sa symptómy nevyskytujú. K tomu môže dôjsť, keď tlak choroby nie je príliš silný. Napriek tomu, aj keď neexistujú jasne rozpoznateľné príznaky, môže byť rast plodiny znížený a znížený aj výnos. Na rozdiel od chorôb prenášaných vzduchom, kde sú príznaky jasne viditeľné a ich význam je niekedy nadhodený, vplyv chorôb prenášaných pôdov je často podceňovaný, pretože nie je možné pozorovať žiadne jasné príznaky. Ak sú podmienky na vývoj choroby prenášanej pôdou priaznivé, môže dojsť k strate celej plodiny, čo je pre pestovateľa katastrofické. Napríklad, Verticílium dali je huba, ktorá preniká do koreňov a potom napadá ciemne tkanivá náchylných rastlín, vyvoláva vednutie a neskôr vyhnutie celej rastliny. Iné hubové patogény, napríklad koletotrichum kokodes, môžu zničiť korenie infikovaných rastlín, ktoré potom už nie sú schopné absorbovať vodu a živiny. V dôsledku toho sa rast rastlín zníži a úrody sú redukované. Rastlinné parazitické nematódy môžu tiež spôsobiť straty na úrodách aj kvalite. Niektoré háďatka sa špecializujú na jednu skupinu rastlín alebo jednu plodinu, napríklad háďatko zemiakové, ktoré infikuje iba zemiaky. Iné druhy háďatiek sú polifágne, čo znamená, že infikujú celý rad plodín. Háďatka koreňové, druhy meloidogine, patria do tejto skupiny a spôsobujú problémy vo veľkom množstve plodín v celej Európe. S postupným zákazom používania metylbromidu znovu nadobúdajú význam silné chemické fumigandy pôdy, ale aj huby prenášané pôdou a nematódy. V dôsledku strát spôsobených pôdnymi patogénmi sa pred sejbou novej plodiny venuje veľká pozornosť a úsilie inaktivácií a eliminácií čo najväčšieho množstva patogénov v pôde. Aby sa to dosiahlo, boli na pôdu aplikované veľmi toxické chemické fumigandy alebo para. Dezinsekcia pôdy pomocou týchto prístupov je však nákladná a škodlivá pre všetky živé organizmy v pôde, vrátane prospešných mikroorganizmov intenzívne poľnohospodárstvo už 10 ročia používalo a zneužívalo chemické dezinsekčné prostriedky, čím sa znížil všetok život v kultivovaných pôdach, čo malo veľký vplyv na prirodzenú úrodnosť pôdy. Obnovenie života zdravia pôdy je možné. Niekoľko postupov môže prispieť k obnoveniu alebo zachovaniu úrovne úrodnosti pôdy, a pomôcť predchádzať a znižovať závažnosť vypuknutia chorbob prenášaných pôdov. Niektoré z týchto postupov podporuje projekt Best for Soil, ako sú využitie kompostu a organických látok, medziplodiny a zelené hnojenie, anaerobná dezinsekcia pôdy a biosolarizácia, ktoré sú všetky pripravené na aplikáciu a využitie.